Gaču, môj zlatý. Dobrý deň, Gačovia, pochválený, sláva Isusu, good morning. Dobrý deň, Čechare, pozdravujem. A ty co, chod moja, ty co, nebiruješ? Ty za mnou čekáš, herečko moja, ani Karčová žila, ta ty nesadzila bandurky moja, he? Už Gačovia, keď vy prestanete, poslankyňa, pozdravujem. Ahoj, Janka, všetko najlepšie ku meninám, čo si mala. Piatok, bo som bola pijana, dneska pán, nerozumieš mi nič, nie? Rozumie, a kabelku držíš na provokáciu? Tak, len, joj, staruska, ani som ťa nespoznala, Livia. To čisto rusnácké meno, Livia, hej? A zajce kresili Hamburgu, moja. Mocno si mladá, nehnevaj sa, však tebe neuznajú ani občansky, naozaj. Strašne si mladá, len te musím pokritizrovať. Bola si telezíde, si mala i kroji. To si prepila. Miťo, bývalý. Nevidno ho. Mikolajku, kde si? Nic ho. Nie, chalci, kroj. Chod nohavky si mala vžať. Jakie ma krásne, ne? Ma nové šaty. Ja tebe nic nezatenila, bo ty mocno chudá, tá to by si zatenila, hej? Však tebe už bolo vidno, more, jak chleba falatom dyravý, no. Ale naozaj bola si krásna a nevesty tak ste, naozaj to sa nedá opísať. To ani telenovela na svete taká neexistuje, čo oni tam boli. Krásne. Nech pán Boh blahosloví toto selo, ja rabinulem, pani poslankyňa, trebalo by také peniazy, nenadarmo ste še najedli, hej, moja, hej? No, vidím. No, ja chcela povedať, že by aj ľudia čuli, náte. Lepší dvakrát čuť, jak raz vidieť, moja. Zduchneš a ce nebude a peniazy neprídu, moja, hej? Nie, moja, ale vieme, že máš dobré srdce, tá za to sme ťa zavolali, inakšie by si zaplatila aj to tú kyticu, čo si dostala, nie? Aj spolubývajúci už prišiel, keď čo tam vyráfe, nie? Môj zlatý, ale už máš jak Breda Pitt, ale postavu jak Macko Pun. Si neskutočne priťažlivý, hej. Dobrý máš vkus. Čo, moja zlatá? Ja nechcem chlopa na jej jeden život. Ja som chrypka, každý ma už mal, moja zlatá. A za to som taká. Pozdravujem pani direktorku družstva, nič železa, tá co? Slabota i na vás kríza uderila, hej, herečko moja. A vedľa vás, pani Olšakové, to kto? To tá cetka. To tvoja? Ktorého? Zahranične, toto dobrá, hej. Ale to čo, nie? Emigranti chodia ku nám. My už nejdeme nikde. Už sa neoplatí, vecej prídu jak vindu, vidí? Sokol, môj zlatý, ty si taká láska moja, hej, inkognito. Ty furt si šatiť medzi ľuďami. Škoda, že nie si ty už na zahraničnej. My sme išli dvaja. Co, moja, tebe malo celého sveta. Tu treba mocno dobrý chlopík. Dobre, že si ho tu zakličala, tu, že by tu bol naozaj. A vedia generál otec. Vy čo, Teľo, máte kovu na sebe, provokujete ma, hej? A všetko sa blížši, zlato na vás, hej? Vidno, že ste významný človek, naozaj. To je čo, už major, plukovník nad... Jak? Plukovník! Budeš generál, joj, ale s ním je rado sa milovať, bez prečo, bo by mi vlasy do očok nepadali pri nemu, hej? Neskutočný feša, pán plukovník. Neviem si zapamätať, nehneva. A to tie dámy vedľa teba to bitva tvojo. Bo tak šedza, jak posta pre teba, obidva kabelky hore. Nadherné ste, že by ste dlho žili, na nás robili, naozaj. Ale tak sa povie, nie, pani poslankyňa, že pokiaľ oni pochopia paragraf, my ho ovládame, nie, moja zlata? To nás nikto nepredbene, by chodili do školy s pätnou platnosťou, hej. Tá co še škrabeš, pani poslankyňa, alergia? Nechápe všetko, ale vy bývate kde, Janka? V Bystrici tam šumne sa býva, čo tam toto postane SNP, nie? Čo, máte tote pomníky? Tu máme luníky a vy pomníky. To nevadí, moja, tak jedno sa stieráme. Mikolajku, spomínala som ťa, kde som bol? Na pivo, že starostke treba kroj ušiť. Musí reprezentovať. Stačí len tak. A sukňa, nie? Chudúčka, na nej veľolatky nepôjde, co? Bula dekroji si bula, neodžubuj, pôjdeš do pekla. Len si ostala konťa, co? Nie, kde tvoja žena?
mala kroj? Myť nemala. Aj koalícia, opozícia, vidíš? Si rozbila valov na dva fajty, hej? Jedné kývu, že hej, druhé, že nie. Nie, ale naozaj, takto, vidíš, Myčku, mala, teraz si povedal, doraz sa pobočkam, hej, zuby si zalepil. Ježe sa zaduším jak minule, hej, aj hodinky máš nové. Vidno, jak to dobre na dochodku šetreš, nie? Už človek aj ušetrí korunu. Ty sa nesmej, moja zlatá česká robota, starostovanie. Ale vidno, že si krátko si už šmeješ, moja. Doraz budeš plakať naozaj, bo to dneska starostovanie, buď človek nezná, do čoho ide, alebo nevie, o čím to je. Ja ti furútormi jemu som vravela, chod by každému asfalt si až do chyži poťahla, fuď budeš najhoršia, to pamätaj. A že si mladá, to budú vyžadovať dvakrát, nie spolu, bývajúci. Tak čo si taký kľudný dneska? Co si mu dala diazepam? Minule me balil a teraz ticho je, nie? Neprezradím, čo bolo medzi nami, hej, ale toto nosím, to bude tvoj malý mimo, nie? Potom ho môžeš dať do tom poligačiku môj. Pozdravujem chlapcov z Poľany, Brno. Jak ty len sám prišiel dneska? Jak sa pak máš tie v Čechy? Dobrý, dobre? Okej? Nerozumieš všetko však? Pak to uděláme, sakra, jo? No, nic se neboj. To nevadí, môj zlat, ale si veľmi pekný. Ty, very nice. Mne neprekáža obručka, predáme to založne. Neboj sa, nie. Môj, si sympatický, aj sa ti dá... A ja to vy tam ste študenti do školy a tancujete si, kedy chcete. Koho? Do školy študenti? No tá pracovať by si mohol, tak to bude na nás robiť, hej, môj zlat. Ale tam je nás málo, nie u vás. Najdu sa, môžem prísť na prázdniny do vás? Takého Pokémona si doma nemal, však, hej? Neboj sa, neboj. Jak sa hovorí, však tu sestrička reholná, že dobrých ľudí sa veľa zmestí, nie? Poslúchaj, tuto to je vyššia moc, môj zlatý, hej? A vy ste stadi rodačka, sestrička, hej? Zo susedné to Litmanovi, Hore, čo sa na zvír chodia. Neviem, skôr, tam máte ste si prišli na dovolenku, či treba aj oddychnať, tu máte rodinu. Nie, šťastie. Nie. Všetké bajcetka, čo ozvala, hej, hlavný kontrolný ústav, moja zlata. Ty si lepšia jak YouTube, moja zlata, hej. Spieváčka, táto tak všetko trímu spolu, tak by to malo buď, bo mne sa furt ľubí, jak nám Pleban hovorí, že všetci sme deti Bože, len my sme Romovia vyvolení, po nás najväčšie. Však teľo nás je, to neznajú s nami čo robiť. Minule sme išli, bo stále ľudia utekajú do Ameriky, nie? A teraz už nebudú, bo všetko uteká nazad. Joj, také balamuty majú, nie, pani poslankyňa, tým tunele, čo teľo železa dajú, čo nevieme, čo my máme už robiť. Viete, jak sa to bude dobre rozobírať, keď sa to upokojí. A my tak chodili takedy do Anglicka, veľmi už nechceme chodiť, bo tam som išla s deťami na zadlem s kuframi. Všetko pobrali a tak sme minule išli, že ideme do Ameriky, chytil na Sony a tady, kde idete? Potom tam púšťajte nás, pán Colník, ideme za Obahamom, tak kde by sme išli? A tady, nemôžete ísť. Máte papiere povolenia? Nie, kryť, pán Colník. Ja si poviem pravdu, my ideme Bushovi na pohreb. Neociganite ma, však Bush nezomrel. My toľko počakáme, lebo aj cez hranice. Tak som utekala, čo mi normálne pankrát na serváca vyskočil, čo som sa ani nadýchovať nemohla. Serus Romovia, Sarčiveno, premišto. Pani poslankyňa, my na Choruša, ty tu dole, vidíš? My sa máme aj VIP ložu v 3G videní, moja. Máme ťa rádi, Liviko, bo sme ťa chválili. Len ten Radko, kde pošiel, tvoj zastupca? Ja neutem, že nie si kamarátka s ním, ale že ho nevidno. Nosí sako už, či len už second hand. No, si taký furt paráďoš. Nevypytoval sa na mňa. No, prídem na druhý týden, kedy máš výplatu? Tak čo nedostávaš? Tak co ste v tiesne? Pani poslankyňa, čo majú založený účet? Má, dostáva, keď nie, tak vy môžete. Však vy
Tak ja nechcem sa hostiť zaprať hotovosti, moja zlatá, hej. Dneska, pani poslankyňa, vás tak okradnem, ani neviete, jak, hej. Ale z vás ide taká dobrá energia, že keď som vás okradla, ešte mi aj poďakujete. Tak pôsobíte veľmi milo. A vy ste teraz podpredsedkyňa v Národnej rade, keď sa oni vadia, vy musíte ukončiť, nie? To vy toto, tam máte veľa trapenia a ste blondinka, chápete, na prvú šupu. Ste multifunkčná, nech sa vám darí, že by ste dlho žili a za nás odvádzali peniaze. My takoj po základnej škole by sme chceli normálny dochodok. Však furt len posúvate, však už teraz od 60 koľko rokov? 2. Ta nemohlo ísť od 33. Len poslanci od 68 mohli by, nie? Však vy tam nič sedíte, kričíte, vadíte sa, nikto nič... Nie, pani raditeľko, družstva. Oni še len vádza, bo sa nikdy neznajú dohodnúť. My by sa dohodli. Kúpiš liter čuča, sme spokojní, naozaj. A nevadíme sa. Čo, chlapče, hľadaš otca? Čo, nerozumieš? Popatrel na mňa ako tleba, hej? Keby štríľal pohľadom, tak som zliecela za otcom Gagarinom, hore rovno, do povetria. Takže, gačovky mojom, ja vás ešte dneska potrebujem, ale príde opäť naša krásna Anička, ktorá veľmi rada chodí, sestrička hore na Litmanovi, však môže sa aj poznáte. Takže tam dobre sa chodí, nie cez vodu, po drahe. Bo cez vodu, minulé také blato bolo, začapala som sa. Ale tak sa dáš vyvieť, ja som neviela, že sa tak dá vyviesť hore. I voda tam čeče, všetko tam je. Ja som neznala, veľmi tam rada chodím, bo ľudia, keď sa modlia, kabelky po zemi, nikto ich nechce. Tam musím pozberať, sestrička moja zlatá, jaj. A z vás taká energia ide, že dneska sa ani kradnúť nebudeme. Ste ma riadne opokoli, sympatická. Tak som veľmi rada, že som stretla aj taký, aj Sokoly, do každého tu zastúpenia. Sokoly i načelník, pani poslankyňa, starostkyni, direktorka družstva hlavná. Co chováme teraz, kraviči, kozy či ovci? Švine. Ošípaný sa, a po rusnácky, jak sa povie? Svini. Jak si Mikolajku povie svini? Svini. Toto si ma nenaučil. My furiem skončíme pri perším slove ciluj si. Aha, či jak? Pocilujme si, a joj, vidíš, čo to tretí stupeň ohrozenia, moja vláde. Ale vidíš, takto by ste mali odozdávať žezla s kľudom, pokojom. Toto je už skúsený človek a ty ešte neskúsená so s výhľadom do budúcnosti, moja. Počkaj, však ty sa poď, že volela si sebe nohy lavoru mať čas, jak všetko. Ale ja pevne verím, že Mikolajko, pomôžeš a my si furt na Facebooku mailujeme, píšeme, nie? Cukríček, môj zlatý. Žena najšpíva, ty my si zomailujeme a takto. Že by ste, pani poslankyňa, vždycky tu rada sa vracala. No. Jakže vojno, že nie, že vraťala. Chodila tu. Vraciala. Iba sa tak hovorí. Vracala. To také slovo nespisovné, nie? A u nás sa povie, aby avľa palekady. Vidíš, moja, nie po anglicky sa učte, ale po našemu. Jaj, moje zlaté. Takže máme tu chlapcov opäť. Počkaj, čo tam máš napísané? Ľudová hudba koho? Svatého Antona? Svatý, nesmej sa na mňa, budem tehotná, hej? Chlapec ma provokuje, krásny to úsmev, hej. Takže privítajte potleskom hudbu Antona, neviem, dali neprečítam ľudovú hudbu Antona, príde Anka Sebická, ja sa potom ešte vrátim. Kľudne tlieskajte, lebo keď vy budete mať ruky voľné, my máme priestor. Dovidenia.